Prvá stavebná sporiteľňa radí. Mám 3-ročného syna. Môžem už teraz sporiť na jeho budúcnosť? Určite by som to odporúčal. Práve pre takéto prípady máme špeciálnu tarifu pre deti, tzv. Junior Extra, na ktoré máme aj garantovaný úrok a od 1. júla máme vstupný poplatok na takúto tarifu len vo výške 20 €. To znamená, je ešte výhodnejšia, ako tomu bolo doteraz. Popri tom má ešte výhodu tzv. Junior Extra istoty. Prvá stavebná sporiteľňa radí. Spomenuli ste extra istotu. Čo to pre rodičov a ich dieťa znamená? Musíme myslieť aj na také prípady, kedy sa stane v rodine nešťastie a práve preto je tu naša Junior Extra istota. Táto znamená, že prvá stavebná sporiteľňa v prípade takéhoto nešťastia dosporí dieťaťu do polovičky cieľovej sumy za rodiča. Prvá stavebná sporiteľňa radí. Má stavebné sporenie pre deti všetky ostatné výhody? Áno, samozrejme, aj táto detská tarifa má v sebe všetky ostatné výhody ostatných tarif stavebného sporenia, to znamená nárok na plnú štátnu prémiu, garantovaný úrok na sporení a pridelenie stavebného úveru. Pred dovršením 18 rokov môžu tieto prostriedky využiť rodičia, pretože oni sú tí, ktorí disponujú nasporenými finančnými prostriedkami vrátane štátnej prémie na tejto zmluve o stavebnom sporení a môžu ich využiť na všetky možné účely, ktoré sú platné aj pre ostatné tarify stavebného sporenia, či už je to modernizácia, rekonštrukcia, výstavba, kúpa nového bytu, kúpa nového domu, kúpa stavebného pozemku, jednoducho na čokoľvek.